Ahojte, dnes si budeme robiť takú suchú dekoráciu na stenu. Dlho som premýšľala, ako by som ju tam zavesila. Tak som si vymyslela, že takýto podnos, ktorý používate na zákusky, na torty, jednoduchý, tak môžeme použiť. Dáme tam túto aranžovaciu penu a pekne si to označíme, kde urobíme dierky, ale ja to prilepím aj tavnou pištolou a poistím to takisto aj trošičku tým špagátikom. No a tu si urobíme dierky na zavesenie, úplne jednoducho, takto nožničkami, dve dierky, tak. Môžeme si to takto, aby sme to mali na tejto licnej strane úzlik. Takže takto. Tak. Podľa toho, aký chcete dlhý ten úchyt, to uško, tak si to uviažeme. Asi takéto dlhé to bude. Môžete si to dať aj kratšie, ako potrebujete. Takže takto, aby vám ten uzlík nezavádzal z tej druhej strany, tak si ho necháte tu. No, urobíme si ešte túto dierky, ak sme si označili tú penu. A prilepím ju tavnou pištolou a ešte to poistím aj tým špagátikom, keby sa to náhodou odlepilo, aby to nespadlo z tej steny. Tak. Máme to tavnou pištolou prilepené a ešte si to priviažeme aj týmto povrázkom, aby sa nám to neodlepilo. No a máme pripravený takýto pekný podstavček, ktorý zavesíme na stenu. A už budeme iba aranžovať suché trávy, poprípadne nejaké sušené kvietky.